Sestrička tiež niečo robí. Teda, babi, to sa ti zase podaril husársky kúsok. No len ju nechaj, ty si toho tiež ešte veľa neporobila. Jedna za 18, druhá bez dvoch za 20. Najvyšší čas, aby sa vaši vrátili. Myslíš, že si s nami poradia? Určite lepšie ako ja. Vy len využívate moju dobrotu. Ale babi... Babi. Necháš? To je otec z Martina? Áno. Tiež už chcú, aby som sa vrátila. To zase tetuška potrebuje opatrovať tie svoje škvrňatá, že? Kde sú moji? Čo by sme si tu bez teba počali? No. Dobre. Máš handru a všade pekne poutieraj prach. No bež. A nevolil ma niekto? Raz Mirka, potom nejaký Milan, 2 razy Paľo a raz Dušan. Stačí? Úplne. No. Nezdá sa ti, že chalani sú totálni chumají? Teda Paľo a Dušan. S nimi už nie je normálna reč. A obaja čakajú, ku komu sa pridá. Čože Paľo? Ale už je taký aj Dušan. Spočiatku to bol fajn chalan. Pochopíš to? Vieš, moja zlatá, každému stromu chvíľu trvá, kým zapustí v novej zemi koreň. A Dušan je taký presadený strom. Myslím, že sa dole zamotí. To si vy? No počkajte. Vy Galgani. Zorka, prosím ťa, nikam nechoď, vybavíme si tu sami. Maj rozum! Nechcem si sťažovať na vášho Pála. Navádza nášho Robinka na veľmi zlé chodničky. Teraz bol u mňa... Ladvinka. Aha, viem. Obkladačky. Pálo už svoje dostal. Pálo, poď sem. Ale s tým navádzaním to predsa len trocha preháňate, nie? Oni sú obidva rovnakí. Nie, také niečo by nášmu Robinkovi ani na mne prišlo, veď ja ho dobre poznám, nie, Robinko? No povedz, kto prišiel s tým nápadom? Ja, keď sme sa chceli pomstiť Ladvinkovi, lebo nám zase zavrel klubovnú. To si mi nepovedal. Nebol čas. Ani si sa nepýtala. Prepáčte, ale tak to potom mení úplne situáciu. Dovidenia. Dovidenia. Ladvinka je starý človek a takí sopliaci ako vy sa mu nemajú čo mstiť. Jana to zbabrala. To sa už nedalo dohnať. Kondičku máte celkom slušnú. Budem vás musieť, ale prehnať častejšie. Dúfam, že nie na sídlisku. Čo myslíš, že tu nie je nič zaujímavé? Poďte odkladať. Ty to na druhom konci. Dávaj pozor. Vyhni. Tu sme stále, celý deň. Aj na kúže. Väčšinou v triede. Keby sme mali aspoň nejakú klubovňu. My sme mali u nás v dome, ale už nám ju vzali. A to je problém? Teda je. To teda fakt je. Čo ste preto urobili? To čakáte, až vám sama padne z neba? Ak budete naozaj chcieť, možno niečo zoženieme. Kde? Stačí len pozerať okolo seba. A hľadať. Tu na sídlisku. Nemusí to byť práve na sídlisku. Vyhlásime pátraciu akciu pod heslom
klubovňa, ha? Dušan, usiloval si sa, ale nepôjde to. Pozri sa na tú tabuľku. Zas sa chcel vyniknúť. Mne sa to tu náhodou celkom páči. No tak, mládež. Sme na výlete alebo na pohrebe. Poďte. To sa mu teda podarilo. Úlohou našej prieskumnej akcie bude poprvé zistiť, o akú budovu ide, kde sa v Bratislave nachádza. Áno, a získať o nej čo najviac informácií. A po druhé, v rámci našej akcie preskúmať okolité objekty. Jasné? Prosím vás, nie je tu v dome nejaká voľná miestnosť? A na čo? Hľadáme si klubovňu. Ale tu je všetko obsadené. Prosím vás, a neviete o niečom tu na okolí? Skúste to niekde na sídlisku, tam určite niečo nájdete. Bratislava régi órás hagyományú város. Az elmúlt időkben számos órakészítő élt a városban, akik saját órás mestercébe tömörültek. A Városi Múzeum gyűjteményeiben egybefoglalt munkaeredményeiket 1974-ben egy önálló óramúzeumnak.
hudba. Mrňa, poď von. Poď. Ty ale vyzeráš. Počkaj, veď ti mama dá. Daj si pozor, aby si sa neporozal. Neboj sa, ja si už dám pozor. Dušan, nemôže sa to prepadnúť? Chlapci! Dušan! Páľo! Poďte preč! Je to tu nebezpečné! Fuj, tá ma ale vystrašila. Vstúpil som mi rovno na chvost. Čo tu hľadáte? Klubovňu. Čože? Taká tu nebýva. Potrebujeme nejakú prázdnu miestnosť na klubovňu. Najskôr nech nám dajú nové byty a potom si z tejto chajdy môžete robiť klubovňu koľko chcete. Ja som vedel, že to tak dopadne. Ahojte. Ahojte. Jasno vidieť. To bola akcia Potecha. Máme tu nový inzerát? Nájka. Tak čo ako? Náďa umiera posledný. Vôbec nič. Ešte sme v jednom dome skoro dostali bytku. Budeme hľadať ďalej, nie? A kde, prosím ťa? Skúsme to niekde v okolí, pri Bratislave. Ahoj, stará mama. Miško! Kde sa tu bereš? Dobrý deň. Aj ty, Dušan, vítaj. Dobrý deň. Dobrý deň. To sú chlapci a dievčatá z našej triedy. A toto je vedúci nášho pionierského oddielu. Dobrý deň. Vítajte. No, poďte ďalej. Poďme ďalej. Dobrý deň. Dobrý deň. Dobrý deň. Dobrý deň. Boli sme na takej malej prírodovedeckej prechádzke a Dušan s Mrňom nás nahovorili, aby sme prišli ďalej. Terka, hľadáme pre náš oddiel nejakú klubovňu. Tak som si myslel, či by tu vo dvore sa nedalo. Alebo v Kôlni. V Kôlni? Kôlňu máme, ale neviem. Ja viem, ale chlapci sa nedali odhovoriť. To je Pepo a Fredo. Pozri, aké mám nové oči. Pozrieť ju môžeme ísť. Stará mama stará sa mi o holuby. Čo by som inakšie celé dni robila? Priviezol ich statier až sem do Bratislavy. A teraz, aby som sa o ne starala sama. Ja viem. Už som stará, na všetko nestačím sama. Keby ste niečo potrebovali, my vám pomôžeme. Ďakujem ti. Vy máte tiež svoje starosti. Tak, toto je tá moja kôľňa. Keby sa tu upratalo, vybielilo, keby sa opravila podlaha a strop. Kam by si dala veci stará mama? Na dvor? To by sme jej asi veľmi nepomohli. Tak poďme. No. Poďme. Poďte. To som teda zvedavá, či tú klubovňu vôbec oženieme. Ale no. Čo tu tak sedíte? Bratislava je veľká. Možno, že sa nám ešte niečo podarí zrovnať. Podržte. Ak chcete, zájdem na občiansky výbor u nás na sídlisku. 1, 2, 3. A uvidíme, či sa nám niečo podarí. Ha?
Keby tu bol otec, určite by nám pomohol. Hlavy hore. No tak. Poďte. Vyskúšame si, kto má ako mužku. Tak. Kto trafí, má bod. No, poďte si to skúsiť. Jo. Počkaj, ešte raz. Chlapci, nie, aby ste prúty babke polámali, veď to je pamätka. Deti, ale teraz som si spomenula, že starý otec mal v slepom ramene búdu, kde chodieval s nebohým Šimkom na ryby. Či tá Buda ešte existuje, neviem. Ale veď ja mám od nej kľúč. Tento raz si trafil do čierneho duša. Poďme na ryby. Súdice. Ešte nie. Paráda. To je nádhera. Teda Dušan, môžem ti povedať. Naši klubovní trikrát hurá! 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 Miliardár predstavil projekt na stavbu nového Titaniku. Vyplávať má o 3 roky. Američania zverejnili unikátne zábery zo slnka, na ktorom dážď nabitých častíc vytvoril nádherné obrazy. Pod Pražským hradom otvorili empírový skleník plný jarných kvetov a vône. Svet v obrazoch. Dnes predpoludním na Jednotke. Je o 5 minút 12. Najvyšší čas.
Výrobky s koniacinou sa našli aj na Slovensku. Úrady upozorňujú, aby ich ľudia nejedli a vrátili späť do predajní. Kauza s konským mäsom zmobilizovala aj Brusel. Chce sprísniť kontroly potravín aj pokuty za podvody. Ako bojovať s nekvalitou či neoznačenými potravinami s neidentifikovateľným pôvodom? Otázky pre Ľubomíra Jahnátka a Žolta Šimona. Uvidíme sa dnes o 5 minút 12 na jednotke. Každé porušenie plomby na plynomery vám zaúčtujú ako neoprávnený odber. Nikto nezisťuje, kto ho v skutočnosti spôsobil. Vy ma urážate, že ja som zlodej a s tým zlodejom nie som. Súhlasil s výstavbou bytov, no parkovisko pod oknami nechce. To parkovisko tam nebude len cez moju mŕtvolu. Ak sa neviete doklopať spravodlivosti, je tu pre vás občan za dverami. Dnes popoludní na jednotke. V kuchyni sa tradície a najnovšie trendy nevylučujú. V diváckom dueli vás o tom presvedčia jedlá starých mám v modernej a zdravšej verzii a Pavel s Kamilou dodajú trochu šmrnc